Vítajte na portáli Mikam. Ceníme si váš záujem a preto sme pre vás pripravili nasledujúce video, v ktorom vám vysvetlíme, ako Mikam funguje. Mikam je webový portál, na ktorom môžete plnohodnotne komunikovať s ľuďmi prostredníctvom zvuku a obrazu. Na samom začiatku je potrebné sa registrovať, aby ste sa stali členom našej komunity. Registrácia je veľmi jednoduchá a trvá len pár sekúnd. Existujú dva typy profilov, ktoré si môžete založiť: štandardný profil a profil autora. Hlavný rozdiel spočíva v možnosti autora vytvárať platené konverzácie a zarábať tak peniaze. Novému užívateľovi doporučujeme založenie štandardného profilu. Ak sa raz rozhodnete zarábať cez Mikam, môžete si váš profil zmeniť na autora. V ďalšom kroku vyplníte povinné údaje a stávate sa členom našej komunity. Jednoduché. Vítajte v Mikam. Nový profil je momentálne prázdny, tak ho poďme spoločne vyplniť kliknutím na Uprav svoj profil. Rýchlo si prispôsobiť profil je možné nahratím svojej fotografie a zadefinovaním lokality, v ktorej sa nachádzate. Ďalšie nastavenia profilu si môžete upraviť v sekcii Nastavenia. V časti Pridaj tagy si môžete pridať kľúčové slová, ktoré reprezentujú oblasti vášho záujmu. Táto časť stránky vás potom bude informovať o dianí na portáli, ktoré má súvislosť s danými témami. Povedzme, že vás zaujíma všetko okolo spoločnosti Apple, gitary, marketingu a Londýna. Ak niekto vytvorí konverzáciu, ku ktorej prideli aspoň jeden z týchto tagov, tak vy dostanete o danej konverzácii informáciu do vášho profilu. Takýmto spôsobom sa k vám dostanú vždy relevantné a aktuálne informácie o dianí na portáli. Tak a teraz môžete vidieť všetky konverzácie, ktoré majú pridelené vaše tagy. Z časového hľadiska môžeme rozdeliť konverzácie do troch skupín. Sú nimi konverzácie, ktoré sa ešte len budú konať, konverzácie, ktoré sú momentálne aktívne a archivované konverzácie. Táto aktívna konverzácia funguje ako streaming a to znamená, že je možné vidieť iba zakladateľa konverzácie. Ostatní užívateľia môžu vstúpiť do miestnosti len ako diváci. Vľavo hore môžete vidieť názov konverzácie s tagmi, ktoré najlepšie vystihujú obsah streamingu. Vedľa názvu vpravo sú umiestnené tlačítka Facebook a Twitter, pomocou ktorých môžete zdieľať konverzáciu na sociálnych sieťach. Embed funkcia vám ponúkne kód, ktorý umožní umiestniť konverzáciu na vašu web stránku. Páči sa mi tlačítko, dá konverzácii lepšie hodnotenie na portáli. A ak vás konverzácia zaujala a chcete byť o nej informovaní, použite tlačítko Nasleduj a stanete sa tak jej následovníkom. Ak si želáte pridať ďalšie tagy, môžete tak spraviť v ľavej časti profilu. V hornej časti profilu vám budú ponúknuté informácie o konverzáciách a profiloch, ktoré nasledujete. Stačí, aby ste do vyhľadávania napísali hľadaný názov a z výsledkov si vyberiete ten, ktorý chcete nasledovať. V časti Nasledujete je teraz zobrazená informácia o profiloch, ktoré nasledujete a o konverzáciách, ktoré títo užívateľia vytvorili. Samozrejme môžete nasledovať toľko užívateľov, koľko len chcete, ale na vás, koľko priateľov si cez Mikam nájdete. Na druhej strane ľudia, ktorí začnú nasledovať vás, sa automaticky stanú vašimi následovníkmi. Tak ako jednoduché vstúpiť do konverzácie, je rovnako jednoduché ju aj vytvoriť. Prvú vec, ktorú si musíte uvedomiť, je to, či chcete vytvoriť súkromnú alebo verejnú konverzáciu. Súkromná je prístupná len pre ľudí, ktorých prizvete, verejné sú prístupné pre všetkých. Teraz si ukážeme, ako vytvoriť súkromnú konverzáciu. Stačí zadať názov konverzácie, prideliť jej tagy, ktoré reprezentujú obsah komunikácie, napísať k nej krátky popis a zadefinovať dátum a čas, kedy sa konverzácia uskutoční. V poslednom kroku prizvete svojich priateľov, s ktorými chcete komunikovať. Pred spustením musíte súhlasiť s podmienkami a následne bude vaša konverzácia oficiálne vytvorená. V profile sa v časti Vaše konverzácie zobrazí informácia o novo vytvorenej konverzácii. Teraz sa presunieme v čase do bodu, kedy konverzácia začne a stane sa aktívnou. Nachádzame sa uprostred konverzácie, kde medzi sebou užívateľia komunikujú. Kliknutím na tlačítko Celá obrazovka môžete jednoduchým spôsobom ešte viac umocniť svoj zážitok z konverzácie. V miestnosti môžete komunikovať až s 20 ľuďmi naraz a veľkosť okien s užívateľmi si môžete ľubovoľne prispôsobiť podľa potreby. Pomocou tlačítka Viac v okne užívateľa môžete osobu ohodnotiť, poslať súkromnú správu, nahlásiť nevhodné správanie alebo začať užívateľa nasledovať. A to je v podstate základná myšlienka portálu Mikam. Mikam ponúka omnoho viac, ale je vždy lepšie zažiť ho na vlastnej koži. Ďakujeme vám za prejavený záujem a veríme, že sa s vami už čoskoro stretneme na stránkach Mikam.